Tak dnes je 19. mája 16:23. Prišli sme sem autami do Žiaru nad Hronom. Tu sme zaparkovali autá, alebo autobus nešiel cez Bystricu. A ideme dnes od 19. mája vrátime sa 28. mája naspäť na Slovensko. A ideme cez túto cestovnú kanceláriu Ivanko. Niektorých ľudí som už stretol pred pár rokmi, keď sme boli na Korzike. Doma. Office. Takže Slavku už poznám, už sme sa známili dávno, na Korzike však, či kde sme boli? Asi prvá Korzika bola, nie, vieš kde? Francúzsko, vo Saint-Tropez, nie, ale sa striedali. týždeň po vás. Tak už je streda 20. Tak sme išli, vlastne z Bystrice sme odišli už 12:30, potom sme prišli do Žiaru, tam sme dlho čakali na autobus, ale asi zo Žiaru sme už ani neviem koľko odišli, o 4:05. Takže ideme takých 20, zo Žiaru ideme vlastne už 21 hodín. A teraz sme prišli do Sutomore, tuto blízko je more, tuto býva Jožko Sojka. Janko, Jožko, ahoj. Tuto. Robím komentár ešte. Tuto. Tak ale iba 6 sme tu a tí ostatní z autobusu idú bývať niekde tam. Toto je naša izba, Milan je tu. Tak tu je väčšina ľudí ubytovaných a tu sme mali večeru a teraz pri večeri je tento ohňostroj a zajtra majú veľký sviatok. Ináč na tú pevnosť z Lucanín sa dá dostať pešo. To sme pozerali už, že... Tuto, keď dojdete k moru, áno, dá sa tam aj šlapkami. Není problém, úplne v pohode. Rozkaz všetko. Tak už sme po večeri. Aha, áno. Prosím vás, zajtra máme trošku zmenu, ja poviem pár technických vecí, potom akože omáčku k tomu bude robiť Míro, dobre? A ja idem na základ, na takú smesu. Zajtra máme fantastickú bicyklistickú trasu, zajtra budeme vyskúšavať na vaše možnosti. Takže prosím vás, zajtra ráno raňajky sa posúvajú namiesto na 8 na pol 8, tak to požiada cyklostrievodca a odchod tým pádom bude o 8:30. Môže byť, ja som vždy za to, že raňajky bývajú o 11. hodine, Tak dnes je už 21. mája 10:13. Už asi hodinu ideme od Sutomora a vyviezol nás autobus sem na kopec, sme volali kde blízko albánskych hraníc. A bicykle vlastne ostali celú noc tu pri Vese a nepôjdeme nikdy do Sutomoria, ale vždy sa niekde nechajú na kopci a autobus nás ráno vyvezie potom na kopec a... Tak sme zastali po prvých 2,4 km. Tu bol pekný výhľad, teraz ideme dolu kopcom. Fotili sme sa.
už je 14:20 a sme prišli do tohto mesta Virpazar. A všetci sme rozídení, ani neviem, kde sú cyklisti všetci. Viem, že sme odišli 40 a teraz som ostal sám. Ale hádam sa nájdeme. Tak sme spravili 43,4 km. Ako vám chutí, chlapci? Takže dnes je už 22. 11:12. Už máme spravených 16,2 km. A zastali sme teraz na občerstvovačke. Pekný výhľad je tu. Musím zdokumentovať, či nepijete alkohol. A my sme tu čakali hore 500 metrov, čakáme. Teraz prišla s nami, lebo my sme tam hore, vieš? Tu máš pivo, Pali. Aha, ďakujem. Malého mestečka na obed. Tak dnes je už 23. mája. Odišli sme ráno už o 6, lebo sme mali zaparkované bicykle v reštaurácii. Takže prešli sme asi len takých 3 km. A tu sa dve skupiny rozdelia. Koľko? 3 km? A tu idú doľava na nejaké mauzoleum. Ale my ideme rovno do Kotorska, do mesta Kotor. Prichystaní na zjazd všetci? Ideme. Počkaj, štartujem. Ahoj. Takže teraz ideme klesať až do Kotor. Tuto o 100 metrov ďalej sa zase poťah. Fotíme toto, ale keď tak si to oreš, počkaj. Nie. Dobre. Poďme na tú ďalšiu zastávku.
Tak sme prišli do mesta Kotor, spravili sme 25 km. Sme mali veľký zjazd, dlhý zjazd sme mali. Tak toto je Kotor a teraz ideme po tejto strane, lebo ideme obísť tento poloostrov a tuto je tá výletná loď. Tak dnes je 24. maja, vyrazili sme najprv autobusom zo Sutomore a včera sme boli tu na druhej strane Kotor, obišli sme, toto je mesto Tivat a tu na benzínovej pumpe sme nechali bicykle a teraz sme prišli ráno a ideme taký malý polostrov 45 km. Teraz sme prišli do tohto zálivu, Luštica Bay, pekný záliv. Na ten istý kruháč a na to isté parkovisko, odkiaľ sme vyrazili sa. Čiže aj po ľavej strane, keď sa budem vrácať, budem mať tie Stále bažiny, majte tie more bažiny. po ľavej ruke, tak jak teraz ste, aj keby ste až do piatku, hej. Keby ste náhodou zablúdili, čo tu sa nedá, lebo je tu jedna cesta. Tak už máme za sebou 20 km a prišli sme do tejto peknej zátoky. Tak už teraz je 10:49, teda 10:50, 26. A tu sme išli zo Sutomora, prišli sme do baru a teraz sme tu v starom bare. A tu je nejaká pevnosť. Dnes už budeme mať len taký hlavský deň.